Takže ja zdravím všetkých, je tu opäť Ľudo a vítam vás pri videu k ďalších 5 zvierat, ktoré by si zaslúžili podobu Pokémona. Keďže minulé video malo pomerne dosť veľký úspech, čo asi nejakých cez 40 lajkov tam je teraz, keď toto nahrávam, tak som si povedal, že bude fakt super, keď natočím pokračovanie, i keď toto bolo o dosť ťažšie, pretože väčšinu svojej kreativity a nápadov som vyčerpal pri minulom videu, takže sa teraz budem musieť posnažiť, aby to zase stalo za to. Takže vrhneme sa na to. Spomedzi všetkých týchto tvorov bolo dosť ťažké rozhodovať, ale na 5. mieste sa umiestnil zooplankton. Zooplankton sa vyskytuje v najvyššej vrstve oceánu, čo znamená tesne pod hladinou, a sú to drobné kôrovce, malé rybky a tak podobne. Slúžia ako potrava pre iné ryby alebo pre veľryby, čo je celkom zaujímavé, keďže sú to vlastne tie najmenšie zvieratá oceánu a majú nespočetne veľa fóriem, však pozrite sa na tieto obrázky. Niektoré vyzerajú dosť creepy, ale fakt väčšinou keď sa na to pozrite, to fakt kôrovce a to nakoniec vyzerá ako slimák. Zaujímavé. Ak by som ich ja mal prerobiť na Pokémonov, tak by určite mali premenlivé telo. Jak by som to povedal, niečo ako napríklad tento obrázok, proste také troška neidentifikovateľné. Áno, vidno tam oči, tie žlté veci, potom je tam niečo asi ako mozog alebo čo to červené. A no, také putvičky a no, a máte Pokémona, vyzerá to akože fakt geniálne podľa mňa. Veľmi pekné, alebo ako tento. Títo už trošička mi pripomínajú pakobilky z minulého dielu, pretože tiež tu nejaká máte strašne veľa fóriem. Predpokladám, že by každý mohol byť vodný a ešte nejaký iný typ by mohol mať. A so svojou veľkosťou si nemyslím, že by bol asi až tak moc použiteľný ako taký útočný typ. Skôr by som povedal, že niečo ako, že znižuje sa tu s ostatným Pokémonom, bol by ho možno asi ťažko trafiť, pretože kvôli jeho malej veľkosti. Ale myslím, že by sa dalo s tým slušne vyhrať. Takže toto je môj tip číslo 5. Na 4. mieste sa v mojom rebríčku umiestnili pávy. Pávy by som vybral ako Pokémonov už len z princípu, že sú proste nádherné. Chovajú sa v okrasných záhradách, zoologických záhradách, alebo niekto si ich proste zavrie do voliery a má z toho úžasnú show. Ja osobne by som na pávovi zvýraznil hlavne jeho chvost. Napríklad tie jeho oči proste niekoho môžu úplne hypnotizovať, keď sa tak zvezme, takže by to kľudne mohol byť lietajúci a psychický typ, ako napríklad tento. Na to sa proste úplne hodí. Alebo z princípu, že samec a samica sú v prírode rozdielne. Samec chvost má, samica nie. Tak mohlo by to byť spravené tak, že by to bolo ako u Pyroara, že samec by mal velikánsky chvost a samica nie. Je to síce troška sexistický, ale myslím si, že malo by to dosť svoje opodstatnenie, ako logicky. Mohol by mať určite aj nejakú zaujímavú abilitu, ktorá by napríklad zhypnotizovala, alebo neviem, paralizovala supera, ktorá keď ho hneď ako ho uvidí. Možnosti sú tu nejaká celkom široké. Samozrejme, že by som to nebol, a keby ešte máme aspoň jedného dinosaura, a samozrejme, že na 3. mieste sa umiestnil Terizinosaurus. Terizinosaura by som určite zvolil za Pokémona už len preto, že vyzerá ako praveký Wolverine s neuveriteľným apetítom na zeleň. Mohol by vyzerať napríklad takto, ako chodiaca palma, ktorá sa vás snaží rozsekať. Mohol by byť buď takto, že by mal 3 vývojové štádia, alebo hento najmenšie by sa vyškrtlo a mal by proste len tieto dve, ako to už u pravekých Pokémonov býva, pretože oni majú všetci len po 2 štádia. Alebo budeme rebeli a dáme mu 3 štádia. Čo vy na to? Mohlo by to tak byť, nie? Na druhej priečke tu máme Pteroisa. Pteroisa sa vyznačuje tým, že má jedovaté plutvy, ktorých keď sa dotknete, tak máte dosť vážny problém, pretože obsahujú silný neurotoxín, ktorý vás paralizuje a čo skoro vám zastaví srdce a dýchanie, čo nie je veľmi príjemná smrť, pretože no, proste fakt to nie je príjemné. Ak by som ho ja mal prerobiť na Pokémona, vyzeral by určite nejako takto. Hlavne by mal mať určite veľké plutvy, pretože podľa originálu má veľké plutvy, hej.
Logicky, ten roh by tam ani byť až tak nemusel, vyzerá strašne moc ako Seeking alebo Goldin, ale určite musí mať abilitu Poison Touch, pretože ak by sa ho nejaký super dotkol, tak samozrejme, že ho to bude hodne, tak samozrejme, že ho to musí otráviť, ale ja by som tú abilitu upravil tak, že by dostal minimálne 100% poison, pretože je ťažko sa pteroj sa nedotknúť bez toho, aby ste aj vy neskončili na nosítkach sanitke. Ak sa samozrejme z tej sanitke dostanete, to by ste museli mať sakra šťastie. A na prvú priečku k nám prichádza Perry, takopisk najlepší. Áno, ptakopisk, a.k.a. ptakopisk po našom, hej, ale ptakopisk z nich troška lepšie. Ptakopisk už len kvôli svojmu unikátnemu výzoru a neuveriteľnej roztomilosti. Proste musí mať Pokémon remake. Ja sa čudujem, že ako jeden z najdivnejších zvierat nebol zaradený už prvej generácii Pokémonu. To človekom sa nad tým troška pozastavuje rozum. Ale čo? Ptakopisk je známy tým, že samci majú na svojej nohe jedový bodec, ktorý sa ale objavuje len v dobe párenia, pokiaľ viem, takže nie je to asi permanentné, ale to som si nie celkom istý. Ak by som mal byť Pokémonom, tak určite by mal vyzerať nejako takto. Zo všetku určite roztomilý maličký vodný Pokémon, ale potom keď sa vyvinie, ako napríklad Tonáka môžete vidieť, už tam má krásne tie bodce, tak by mohol byť už vodný a jedový typ. Určite by sa to k nemu hodilo. Určite by mohol mať kontaktné útoky a samozrejme, že možnože aj nejakú tú zaujímavú abilitu. Alebo je tu druhá možnosť podľa Perryho, že bol by to bojový typ. Pretože na to sa celkom hodí. Samozrejme, že mohol by byť, neviem, vodný bojový alebo bojový jedový ako Toxicroak a Krogunk, ale to by už asi bol moc mainstream. Takže vodný a bojový sa k tomu hodí asi najlepšie. Takže Game Freak, určite sa pusť do práce, pretože my chceme vtakopiska. Dnes sme si predstavili ďalších 5 zvierat, ktoré by si určite zaslúžili podobu Pokémona. Ak sa vám videa tohto typu páčia, tak určite hoďte like, pretože viem, že chcete, aby som v tejto tvorbe pokračoval. Samozrejme, že im môžete do komentárov hoď aj nejaký ten zaujímavý tip na ďalšie možné video. Ale prosím vás, fakt len zo sveta Pokémonov a skúste byť troška kreatívny, aby to dávalo aspoň troška zmysel, lebo niektoré vaše návrhy sú síce dobré, ale čo ja viem, niečo tomu chýba. Samozrejme, že nezabudnite očakovať moju facebookovú stránku, ktorá je v popise videa, Nixusov kanál, ktorý je taktiež v popise videa a pomôžte Nixusovi, aby dosiahol 100 odoberateľov, pretože už sa k tomu blíži a ja chcem mať na tom zásluhy. Jasne? Jo, som veľmi rád, že ma chápete a že sa chápeme. A ja sa budem tešiť do akéhokoľvek ďalšieho videa. Tepero!